mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, Kristu Ježiši, srdečne vás vítam pri sledovaní a počúvaní služieb Božích, ktoré pre vás pripravil Novohradský seniorát. Dnes je tretia adventná nedeľa. Advent je čas príprav. A o prípravách môžeme počuť veľmi veľa hlasov, hlavne aj z toho televízneho priestoru. Hlasy, ktoré nám hovoria, pripravte sa na Vianoce nákupom dobrých surovín napríklad, aby ste si mohli pripraviť dobrý zemiakový šalát, veľa dobrého zemiakového šalátu. Ale takéto hlasy vedú väčšinou len k takému akémusi konzumnému ponímaniu Vianoc. My sa chceme započúvať do iného hlasu. Hlasu, ktorý nie je taký vyčačkaný, ktorý neznie možno tak mámivo, znie drsne. A tento hlas hovorí, pripravujte cestu Pánovi. Urovnávajte chodníky. A prečo je dobré započúvať sa do tohto hlasu? A čo to pre nás znamená, si povieme aj v kázni, ktorá na týchto službách Božích zaznie. Verím, že sa k nám Pán Boh prizná a požehná nás. Amen. O Ježiši,
súcťou Pánu Bohu. Pravde pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, my veríme a vyznávame, že Ty si ten, ktorý mal prísť na svet a že teda iného spasiteľa čakať nemáme. Utvrď našu vieru, aby bola pevná ako skala, a dopomáhaj nám k tomu, aby v nás Tvoje kráľovstvo neustále rástlo a sa upevňovalo. Zmiluj sa nad nami a posilni nás, aby sme tu žili životom viery, lásky, služby, vzájomnej pomoci a kresťanskej nádeje. A aby sme sa nakoniec mohli dostať k Tebe, do Tvojej radosti na veky vekov. Dnešný starozmluvný text nachádzame v knihe proroka Izaiáša v 40. kapitole. Potešujte, potešujte môj ľud, vraví Boh váš. Hovorte k srdcu Jeruzalema a privolávajte mu, že sa skončila jeho otrocká služba, zmierená je jeho vina, že dostal z rúk Hospodina dvojnásobne za všetky svoje hriechy. Čuj, kto si volá. Na púšti pripravujte cestu Hospodinovi. Na stepi urovnávajte hradskú nášmu Bohu. Nech sa zdvihne každé údolie a nech sa zníži každý vrch i kopec. Všetko nerovné nech je rovinou a hrbolaté kraje rovným údolím, lebo zjaví sa sláva Hospodinova a každý to naraz uvidí, lebo ústa Hospodinové prehovorili. Čuj, kto si vraví, volaj. I povedal som, čo mám volať? Každé telo je tráva a všetka jeho nádhera sťa polný kvet. Naozaj ľudia sú tráva. Usychá tráva, vedne kvet, keď dých Hospodinov zavanie naň. Usychá tráva, vedne kvet, ale slovo nášho Boha zostáva na veky. Vystúp na vysoký vrch Sion, hlásateľ radostnej zvesti, hlasno zvolaj Jeruzalem, hlásateľ radostnej zvesti. Hlasno volaj, neboj sa, povedz judským mestám, aj hľa, Boh váš. Aj hľa, Hospodin Pán prichádza s mocou, jeho rameno zasahuje. Hľa, jeho mzda je pri ňom a jeho odmena je pred ním. Pásť bude svoje stádo ako pastier, zhromaždí ho svojim ramenom, jahňatka poniesie v náruči, predajajúce ovce povedie. Dnešná svätá nedeľná epištola napísaná je v prvom liste apoštola Pavla Korinským v 4. kapitole.
Tak zmýšľaj o nás každý, ako o služobníkoch Kristových a o šafároch tajomstiev Božích. Od šafárov sa vyžaduje, aby každý bol verný, ale mne najmenej záleží na tom, či ma vysúdite, alebo akýkoľvek ľudský súd, ani sám sa nesúdim, lebo ničoho nie som si vedomý, ale nie v tom je moje ospravedlnenie, ale Pán je ten, ktorý ma súdi. Preto nič nesúďte predčasne, dokiaľ nepríde Pán, ktorý osvieti to, čo je vo tme skryté, a zjaví úmysly srdc, a vtedy každý dostane pochvalu od Boha. Môžem sa nie.
Dnešné sväté nedeľné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 11. kapitole. Keď Ján v žalári počul o skutkoch Kristových, poslal k nemu svojich učeníkov, aby sa ho spýtali, či si ty ten, čo má prísť, a či iného čakať. Ježiš im odpovedal, choďte a oznámte Jánovi, čo počúvate a čo vidíte. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa čistia, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa zvestuje evanjelium. Blahoslavený je, kto by sa nepohoršil na mne. Keď poslovia odišli, začal Ježiš hovoriť zástupom o Jánovi. Čo ste vyšli vidieť na púšť, či trstinu, ktorú vietor sem tam kolíše? Alebo čo ste vyšli vidieť, človeka oblečeného do mäkkého rúcha? Hľa, tí, čo nosia mäkké rúcho, bývajú v kráľovských domoch. Čo ste teda vyšli, či vidieť proroka? Áno, hovorím vám, o mnoho viac ako proroka. Toto je ten, o ktorom je napísané, aj hľa, posielam svojho posla pred tebou, a on ti pripraví cestu. Vyznávajme teraz, bratia a sestry, spoločne vieru všeobecnú kresťanskú. Verím Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, tretí deň stal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych skriesenie a život večný. Amen.
Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za Tvoje slovo. Za to, že k nám zaznievajú výzvy, napomenutia, aj veľké povzbudenie. Povzbudenie na ceste našim životom. Tak, aby sme sa započúvali do všetkého, čo k nám zaznieva z Tvojho slova. Prijali to ako posilnenie na našej ceste s Tebou. Prosíme ťa o Tvoje požehnanie a blízkosť. Amen. Milí bratia, milé sestry v Kristu Ježiši, vypočujte si slova Písma Svätého, ako sú napísané Evanjeliu podľa Jána v 3. kapitole. On musí rásť a ja sa umenšovať. A tiež v 1. liste Korinským v 4. kapitole. Tak zmýšľaj o nás každý ako o služobníkoch Kristových a šafároch tajomstiev Božích. Od šafárov sa vyžaduje, aby každý bol verný. Toľko je slov Písma Svätého. Milí bratia, milé sestry, Kristu Ježiši, veľakrát sa ocitnem pred situáciami, na ktoré sám nestačím, alebo ich neviem urobiť tak dobre, ako by sa žiadalo. Ale treba nejakým spôsobom pomôcť, pridať ruku k dielu. A vtedy poviem, ja budem v tejto veci pôsobiť ako hrubá pracovná sila. Ide v podstate o podpornú prácu, ktorá slúži celkovo k dobrému cieľu. Ide o prácu v úzadi, také vyrovnávanie a prípravu terénu, aby veci fungovali. Nie je to jednoduché. A keď som si myslel, že sa nejakým týmto spôsobom zbavím zodpovednosti, alebo že sa tak trošku ulejem, veľmi som sa mýlil. Ján Krstiteľ bol takou hrubou pracovnou silou v službách Mesiáša. So všetkými dôsledkami aj vážnosťou. Začínal v tvrdých podmienkach na púšti, aby sa pripravil na zvesť o prichádzajúcom Mesiášovi. Prišiel medzi ľudí s jasnou a prenikavou pravdou. Pravdou, ktorá viedla k ľútosti a k túžbe po zmene života. A nakoniec jeho svedectvo bolo radostné a plné nádeje. Všetko robil preto, aby prichádzajúcemu Kristovi nezavadzal. Vyznal a nezaprel, nie som Kristus. Som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnávajte cestu Pánovi. A keď videl Ježiša, poukázal na neho a hovorí, aj hľa, baránok Boží. Ja som videl a svedčil, že on je syn Boží. Baránok, ktorý sníma hriechy sveta. Keď tieto slova počuli Jánovi učeníci, tak Jána opustili a išli za Ježišom. A on z toho vôbec nebol frustrovaný. Naopak, hovoril o sebe ako o priateľovi ženícha. Ako o tom, kto stojí a počúva. Srdečne sa raduje ženichovmu hlasu a hovorí, táto moja radosť je úplná. On musí rásť a ja sa umenšovať. Doslova, zo mňa musí ubúdať. Ján Krstiteľ ani nestihol vidieť výsledok Ježišovho pôsobenia. Zomrel rukou Herodesovho kata. Ale ostáva jeho radostné vyznanie. Kto verí v Syna, má večný život. Podobne by sme mohli hovoriť aj o apoštolovi Pavlovi, ktorý je pre nás obrovskou autoritou, ale o sebe a o svojich spolupracovníkoch hovorí ako o správcoch tajomstiev Božích.
Nie ako o nejakých vlastníkoch pravdy, ale o tých, ktorí prijali pravdu o Kristovi, prijali ju ako veľký dar a robia všetko preto, aby ju podali ďalej. A my vieme, že apoštol Pavel, aj mnohí jeho blízki, boli naozaj takými pracovníkmi na tej vinici Božej. Cestovali, častokrát podstúpili väzení. Sám apoštol hovorí o tom, že bol bičovaný a kameňovaný. Okolitým svetom boli považovaní za bláznov. Ale my dodnes vnímame ich službu. Dodnes majú títo ľudia čo povedať a veľmi nás motivujú. A ich zvesť, ich výzva nás zasahuje aj dnes. Počujeme výzvu k pokániu, k oľutovaniu a zároveň aj k takému návratu ku Kristovi. Čiňte pokánie, približilo sa kráľovstvo Božie. Vráťme sa ku Kristovi. Spomeňme si na všetko dobré, čo sme získali a prijali. Ak sme zabudli, pýtajme sa. Prosme, aby sa veci adventu, prichádzajúcej spásy, stali opäť záležitosťou nášho srdca. Aby boli uvedené do praktického života. Na to je spoločenstvo, aby sme spoločne vyrovnávali cesty, ktoré povedú ku Kristovi. Aby sme si odpustili, napravili vzťahy a spoločne našli príležitosť k modlitbe, k čítaniu Božieho slova, k objavovaniu toho, čo k nám prichádza. Zvesť Božích služobníkov motivuje aj k službe. A k tomu, aby sme si svedectvo o Kristovi nenechali pre seba. Nebojme sa odozdávať duchovné dedičstvo svojim najbližším. Byť hrubou pracovnou silou na pôde Božieho kráľovstva je veľká milosť. Dáva životu náplň. Keď ideme medzi ľudí naplnení Kristovou milosťou, môžeme aj účinne pomôcť. A je úplne jedno, komu slúžime. Áno, rodičia môžu v tomto zmysle slúžiť svojim deťom. Učitelia svojim žiakom. Zdravotníci svojim pacientom. Dobrovoľníci, napríklad bezdomovcom. Dôležité je, aby srdce služobníka bolo naplnené Kristovou milosťou. A potom je tu aj výzva k vernosti. Vernosť umožňuje rast. Kto vytrvá v službe Kristovi, nevyšťaví sa, ale porastie ako učeník. Je pravda, že častokrát v tejto oblasti musíme znovu a znovu začínať. Ale nový začiatok s Pánom Ježišom Kristom je príležitosťou, liekom, nádejou do budúcich dní. Ak chceme rásť vo viere a láske, nebojme sa začať. Pán Ježiš povedal, som s vami. A on nám pomôže rozchodiť všelijaké tie naše krízy. Ján Krstiteľ ani nikto z apoštolov nehovorí tu buď a mňa poslúchaj. Ale hovoria, priprav sa. Prichádza ten, ktorý prináša skutočný liek na rany duše i tela. Prichádza skutočný Pán a Spasiteľ, ktorý sníma hriechy sveta a dáva životu zmysel. Kto počuje tento hlas a pripraví sa, urovná cesty, zanechá starosti a uprie zrak prichádzajúcemu Pánovi,
bude môcť pri jeho oslovení pod za mnou zanechať všetko a ísť. Ako učeník, služobník, správca Božích tajomstiev, pripravovateľ terénu, hrubá pracovná sila. Nebojme sa toho. V jeho prítomnosti sa mnoho upraví, vylieči a zmení. Veď kto môže náš neotesaný život dať do poriadku lepšie ako tesár z Nazareta? Vtedy bude naša radosť úplná, naplnená, úplná v jeho prítomnosti a službe pre dobrý cieľ. Amen. Skloníme sa k modlitbe. Ďakujeme ti, drahý Pane Bože, za čas adventu, kedy smieme počuť tvoje slovo. Slovo, z ktorého k nám prichádzajú aj naliehavé výzvy k pokániu, oľutovaniu, všelijakých svojich zlých postojov aj činov. Zároveň aj výzvy k tomu, aby sme ťa nasledovali a slúžili ľuďom, ktorí sú na okolo. Častokrát práve na tieto veci zabúdame. Prosíme ťa o to, aby sme sa nechali viesť tvojim slovom. Aby sme sa nechali viesť tým, čo nám ty ukazuješ, ako to je dôležité a správne. Nauč nás vnímať tvoje požehnanie, tvoju lásku a zároveň aj tvoje pozvanie k službe v tomto svete. Do tvojich svätých rúk sa porúčame so všetkými svojimi starostiami, zápasmi aj túžbami. Zostávaj s nami a ved nás cestou viery, lásky a nádeje. Prosíme ťa, Pane, v tejto chvíli o všetkých ľudí, ktorí zápasia s ťažkosťami chorôb, o všetkých ľudí, ktorí sú v kríze, o všetkých ľudí, ktorí sú zapojení do veľmi ťažkej a náročnej služby v nemocniciach alebo kdekoľvek inde. Prosíme ťa o to, aby slovo nádej, slovo lásky a pozbudenia, ktoré pochádza od teba, mohlo byť to, ktoré dvíha a dáva silu na životnej púti. Do tvojich svätých a drahých rúk sa porúčame. Zostávaj s nami všetkými a vypočuj nás, keď takto k tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje. Buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušení, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. A tak, milí bratia a sestry, príjmite požehnanie. Láska Božia, milosť Kristova, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech ja zostáva so všetkými nami teraz i na veky vekov. Amen.
času a modlite sa, hovorí Kristus Pán. Česť a chvála, milý náš Spasiteľ, Pane Ježiši Kriste, že si sa pre nás stal človekom a tak v ľudskom tele vysloboditeľom z hriechov, prostredníkom Božej milosti a nášho spasenia. Túto veľkú milosť si v tichom adventnom čase radostne uvedomujeme, ňou sa posilňujeme a potešujeme za to, že si pre nás vykonal také veľké veci. Teba oslavujeme a oslavovať chceme až na veky.